Ket a vítam vás v relácii Bez cenzúry. Mojím dnešným hostom je významný slovenský právnik, bývalý predseda Najvyššieho súdu a bývalý minister spravodlivosti, pán Štefan Harabin. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, pozdravujem divákov. Pán Harabin, ak by ste právnickým jazykom mali pomenovať situáciu, ktorá je teraz na Slovensku, ako by ste to nazvali? Tak nedá sa používať vôbec ako právny jazyk, veď toto je tu totálne právne bezvedomie. Totálne právne bezvedomie. Právo prestalo platiť. Hej. Neplatí ústava, neplatia zákony, hej, ťažiskové, súdne, trestný poriadok, trestný zákon, civilný súdny poriadok. Neplatí nič. Absolútna svojvola. Ale tento stav nie je len dôsledkom momentálnej situácie politickej. Demontovať právo sa začalo už skôr. Napríklad, keď sa prijal zákon o zriadení špeciálneho súdu a špeciálnej prokuratúry, lebo zjavne to bolo protiústavné. Ústava pozná iba riadne súdy, nepozná mimoriadne. Zoberte si potom zrušenie amnestie, čiže tých deformít už bolo v minulosti viac a terajšia vládna garnitúra len ešte umocňuje ten stav porušovania ústavy a základných právnych predpisov, že to sa dostáva až do polohy právneho bezvedomia. Keď si zoberieme taký príklad, a tým je referendum, ktoré vlastne už tu bolo, a vlastne ústavní právnici na základe podania pani prezidentky povedali, že je to proste protiústavné. Ako je to vôbec možné? Veď právny systém by mal fungovať ako také dobre naolejované kolieska v hodinkách. Ako je možné, že tu sme mali referenda a zrazu po x rokoch ústavný súd povie, že je to protiústavné? Poďme zase ďalej. Vy hovoríte pani prezidentka. Pani Čaputová nie je prezidentka. Ona je iba dočasne v úrade. Ona je podvodne zapísaná do komory advokátov, to každý vie. Ona sa vypísala z komory advokátov, keď bola prezidentská kampaň a navyše ona bola inaugurovaná. Aj tu je neústavnosť, neústavným spôsobom, pretože ja som podal ústavnú sťažnosť proti výsledkom volieb. Ústavný súd do momentu inaugurácie nerozhodol, čiže nemohla byť inaugurovaná. Čiže predseda parlamentu, vtedajší Danko, nemohol a nesmel zvolať inauguračnú schôdzu a Fiačan, predseda ústavného súdu, nemohol prijať sľub, veď predtým tesne v Rakúsku sa opakovali voľby. Ja, aby som to vyjadril v jednoduchej, zrozumiteľnej reči aj pre neprávnikov. Máte páchateľa, ktorého okresný súd Kežmarok odsúdi na trest smrti obesením. On podá odvolanie. Krajský súd Prešov má katastrofu leteckú nad Pacifikom. Personálne je zlikvidovaný. Môžeme páchateľa, ktorý sa odvolal, obesiť bez toho, aby rozhodol apelačný súd? Nemôžeme. Musí sa vykreovať Krajský súd Prešov a potom sa rozhodne. No a ona bola inaugurovaná. Fiačan mal moju ústavnú sťažnosť na stole, aj ďalší 6-7 sudcovia, ktorí tam boli. Oni išli na inauguráciu a môj spis, aj Čaputovej spis, mali na stole. Môžem ja, keď pojednávam 10-násobného vraha v pondelok, ísť v sobotu večer na večeru s týmto obžalovaným? No nemôžem. Čiže si zoberte situáciu 5 rokov dozadu od tohto momentu. Kiska vyhral vtedy s Ficom voľby. Ale jeden neúspešný kandidát, Melník, podal ústavnú sťažnosť. A podal na nerovnosť zbraní, že Kiska mal neústavným spôsobom billboardy 2 roky dopredu a teda nerovnaké možnosti volebne. No a vtedy išlo už to do finále, tak ústavný súd zruší. Ale Melník zobral ústavnú sťažnosť späť, tak potom mohol byť Kiska menovaný. Čiže tu bola tá istá situácia a sa nedodržala ústava. Samotným ústavným súdom
Fiačanom a ani predsedom parlamentu. Čiže nehovorme tu o pani Čaputovej ako prezidentke. Ona je dočasne v úrade. To je podvod a na neprave nemôže byť právo. To je stará zásada. A tu vidíme ale dôsledky, pretože takto ústavný súd potom vykladal aj otázku referendovú, keď určitá ústavná sťažnosť došla. A takto postupuje aj podvodná advokátka v úrade, ktorá nevie vyložiť nič, nevie rozhodnúť nič, potrebuje ústavných právnikov. Počúvajte, pán redaktor, ja som trestný súdca, ja vykonám dokazovanie, celú procedúru. A potom preruším konanie a požiadam advokátov, aby mi vyložili, ako mám rozhodnúť. Tak ako, čo toto tu je? Veď tu je balast. V riadiacich štátnych funkciách sú ľudia, ktorí by za normálnych okolností pred rokom 89 nemohli byť ani vedúci odboru na obecnom úrade s 200 obyvateľmi. Jasné. A keď ste už spomenuli teda tieto štruktúry, je tu jedna štruktúra, ktorá je samozrejme strašne veľa prepieraná, hovorím o NAKE, o Národnej kriminálnej agentúre. Ako je to možné z vášho pohľadu, že povedzme, poďme konkrétne, Smer zverejnil nahrávky, ktoré boli legálne nahrávky, aspoň tak ich teda označovali, kde boli jasné dôkazy, čo myslím, že ja teda nie som právnik, ale bolo to jasné, to aj laik musel počuť, čo sa tam hovorí, boli tam mená, boli tam postupy. Ako je možné, že sa to opakovane stále zametá pod koberec a nič sa nedieje? Dokonca tí ľudia sú povyšovaní, oslavovaní. Ako je to možné? No je to možné v tom, ako som povedal. Tu je právne bezvedomie. Ale poďme na začiatok. Kto stvoril NAKU? Títo poškodení podali na inšpekcia ministerstva vnútra sťažnosť na postup, respektíve podali trestné oznámenie na tých menovaných z príslušníkov z NAKA. A inšpekcia povedala, že nič sa nestalo. Inšpekcia prečo to povedala? Lebo inšpekcia je pod ministrom vnútra. Ja to preto pripomínam, lebo ľudí treba posudzovať nie podľa rétoriky, ale podľa skutkov. Ja som predsedal 5-člennému senátu na Najvyššom súde, bol som aj spravodajca, kde sme rozhodli, že inšpekcia pod ministrom vnútra, to bolo roku 2015, nie je orgánom činným v trestnom konaní, lebo je pod politikom ministrom vnútra. Vtedy vystúpil pán Fico a pán Kaliňák v televízii Markíza, povedali, my urobíme všetko preto, aby sme zlikvidovali rozhodnutie Najvyššieho súdu. A tak cez Klimenta Kozu legalizovali inšpekciu, že vyvolali umelo rozhodnutie trojčlenného senátu proti 5-člennému a inšpekcia ostala tak. A teraz máme dôsledky. Inšpektor úradu inšpekčnej služby pod ministrom vnútra povedal, že nič sa nestalo. Keď všetci vieme, že sa stalo, okrem tých nahráviek, veď tam bola aj otázka, že urobili domovú prehľadku na okresnom súde Bratislava 3. Veď v právnom štáte súdy kontrolujú políciu, nie polícia súdy. A inšpektor povedal, že nič sa nestalo. Prečo to povedal? Lebo ten inšpektor je pod politickým vplyvom ministerstva vnútra a personálne je korumpovaný. Vtedy som hovoril, že treba zriadiť osobitnú agentúru, ktorá bude odpolitizovaná, tak ako to majú v Česku. Ja v tomto smere môžem povedať jednu vec. Videli ste, bol som na Slavíne, áno? Bol som dávať tam kvety. Áno. A boli tam ukronacisti. Aktivisti. Áno. Ukronacisti. Nie, ukronacisti, to treba pomenovať, pán redaktor. Kto podporuje Banderu a Azovcov a Edelweiss, to sú ukronacisti. No, a tí ma nechceli pustiť. Jeden tam dokonca aktívne voči mne fyzicky konal. Bránil mi v pohybe. Tam veliaci dôstojník, nejaký Benček sa volal, to som zistil, lebo som bol vypovedať ako svedok. Mu hovorím, tak zasiahnite, veď je páchaná na mňa trestná činnosť. A on mi povedal, no ale oni si prenajali cintorín.
Oni si prenajali cintorín, čo nie je možné. Ale keby si aj prenajali cintorín, keby to právne bolo možné, tak neznamená, že on môže páchať trestnú činnosť. Lebo ja ako sudca mám prenajatú miestnosť, pojednávacej miestnosti a ja môžem páchať trestnú činnosť, že obžalovaného vyfackam tam. No a inšpektor úradu inšpekčnej služby povedal, lebo dostal som odmietajúce, lebo som podal trestné oznámenie na toho veliaceho dôstojníka, že nezasiahol a išlo o trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. A mne napísal inšpektor Kúlich, to treba hovoriť všade, tí ľudia sú podpisovaní pod rozhodnutia, že nič sa nestalo, lebo išlo len o slovnú potyčku. Čiže Kúlich a inšpektor úradu, teda celá úrad inšpekčnej služby, celé Slovensko videlo, lebo však tie videá boli aj mainstreamom prebraté, videli, že nám nebola páchaná trestná činnosť a teda veliaci dôstojník nezasiahol. A inšpektor kryje jeho trestnú činnosť. Polícia má funkciu preventívnu, aj represívnu. A preventívna funkcia je pôsobiť výchovne, aby sa do budúcna nepáchala trestná činnosť. Čiže toto, keď vidí ktorýkoľvek policajt, v budúcnosti sa Kulichovi môže čo stať? Že jeho dcera bude znasilňovaná na lavičke v parku, bude tam prítomný policajt, on nezasiahne, lebo povie, veď pedofil si prenajal lavičku. A on rozhodol v mene štátu ten Kulich, úrad inšpekčnej služby, že nebol spáchaný trestný čin. Tak takisto rozhodli aj v kauze tých odposluchov. Ale chyba je systémová, že úrad inšpekčnej služby nesmie byť pod politikom. Hej? Ale to zaviedol pán Kaliňák. Aj s pánom Lipšicom ešte. Hej? Takže tu treba veci systémovo riešiť. Pozrite, ja niečo poviem v tomto smere. Politici, či koaliční, či opoziční, to je jedno, ktorí vždy chcú nezávislú políciu, prokuratúru a súdy iba vtedy, keď sú v opozícii. Keď sú pri moci, tak všetci chcú, aby im slúžila. Hej? Veď ako Smere ozneli aké hlasy teraz vo vzťahu k špeciálnemu súdu. Že netreba zrušiť špeciálny súd, treba len vymeniť sudcov. Tak čo to je? Tak toto je politická korupcia toho špeciálneho súdu. Hej. Veď súd musí byť nezávislý a nemôže byť odvislá funkcia sudcu na politickej servilite momentálnym držiteľom politickej moci. Toto sú problémy, ktoré nás doviedli do tohto právneho bezvedomia. Hej. Že tu je vláda, ktorá nemá dôveru. Ústava hovorí jasne, článok 102, odsek 1a, 115 a 119, že nemôže rozhodovať o otázkach zásadných otázkach vnútornej zahraničnej politiky. A oni idú diskutovať o tom, že odovzdajú MiG 29 na Ukrajinu. A Čaputová, ktorá teda má vrchný dozor nad touto impotentnou vládou, nevie, či môžu, či nemôžu. No. Oni vôbec nemôžu. Ona to musí vedieť. Keď už by ona chcela, tak ona môže dať migy. Ale samozrejme, že by spáchala trestný čin vlastizrady, a ďalšie trestné činy zneužívania právomoci verejného činiteľa v polohe prezidenta nemôže. Ale vlastizradu by spáchala, pretože veď som kandidoval za prezidenta, tak som síce trestný sudca povolaním, ale som sa naučil a musel som analyzovať ústavu, tak článok 102 odsek 1a hovorí, prezident republiky zastupuje Slovensko na vonok. Dojednáva, uzatvára a ratifikuje medzinárodné zmluvy. Čiže tu by išlo o dvojstranný právny vzťah medzinárodnoprávny medzi Ukrajinou a Slovenskou a ona uzatvára medzinárodné zmluvy a dojednáva. Ona môže preniesť dojednávanie na vládu a jednotlivých členov. Ale tak ako môže preniesť, vláda je bez dôvery, tak dojednáva. Čiže ona môže dať a hrajú tu hry a ona chce, ako podvodný advokát v úrade presunúť zodpovednosť na niekoho
iného. No, oni to vysvetľovali v parlamente, teda či už to bol minister Naď v demisii, alebo proste Heger, že dáme to preskúmať ústavným právnikom a oni povedia, či môžeme alebo nemôžeme. Tak toto oni povedali. To sú príčetní ľudia. No, takže aby to normálni ľudia pochopili. Takže, ako hodnotíte toto ich vyjadrenie? Veď to je to, že toto nie sú... No toto je psychiatria. Skutočne tie riadiace štruktúry momentálne nielen na Slovensku, ale aj v celej západnej Európe, to sú ľudia, ktorí ničomu nerozumejú, nechcú rozumieť a musia počúvať vrchného riadiaceho, ktorý v tomto prípade je americká ambasáda a USA. Veď vykladať ústavnému súdu to, že existuje ústava, ja by som to premietol skutočne zrozumiteľným spôsobom. Budem žiadať ústavný súd, aby vyložil, že teraz, jak my nahrávame tú reláciu, nie je tma, budeme dávať. No nebudeme dávať, lebo všetci vieme, to je notorieta, že teraz nie je tma, ale je poludne, alebo popoludne. Tak vykladať ústavu v tomto smere, keď jasne hovorí sa, že zmluvy dojednáva, uzatvára, ratifikuje hlava štátu. Čiže aj keby nebola tá situácia tu, vláda bez dôvery, prezident republiky, on preniesol len dojednávanie zmluv, neviem, či to bol ešte Šuster, alebo Gašparovič na vládu, dojednávanie. Tak to môže kedykoľvek zobrať späť. Čiže vláda, aj keby nebola bez dôvery, aj tak konečné rozhodnutie otázke dodávky, lebo to je medzinárodná zmluva. To je jedno, či by bola darovacia. Bez náhrady, ale ide o zmluvu, tam musí byť nejaký právny akt. Takže tu všetká zodpovednosť je na súdružku, advokátku Čaputovú, ktorá podvádzala aj pri právnej kvalifikácii v škole. Viete si predstaviť, že ja ako sudca by som pojednával a zistí sa, že som podvodom mal justičnú skúšku? Čo by so mnou mainstreamové médiá robili? A táto podvodná advokátka, nič sa nedeje. Poďme ešte... A ešte sa zdraví pozdravom Sláva Ukrajine. Nacisticko-fašistickým. Než sa pozrieme do širších súvislostí aj teda do Európy a povedzme aj na tú Ukrajinu a Ruska, ešte posledná vec. Ako vy vnímate osobu generálneho prokurátora Maroša Žilinku a ako vnímate paragraf 363? No pozrite, toto je veľmi aktuálna otázka, čo ste povedali. Tieto nedostatky, o ktorých sme hovorili, že úrad inšpekčnej služby toleruje trestnú činnosť policajtov a kryje trestnú činnosť, to už je parketa pána Žilinku. Veď predsa on je generálny prokurátor. A keď tu bola zjavne spáchaná trestná činnosť a keď inšpektor úradu inšpekčnej služby nezačne trestné stíhanie, tak je povinný začať on a dokonca začať trestné stíhanie aj toho vyšetrovateľa na úrade inšpekčnej služby, ktorý kryje trestnú činnosť. A zoberte si, aký rozsah trestnej činnosti to bol v súvislosti s COVID-banditizmom, kde 22 000 ľudí zomrelo zbytočne. Už všetci vieme, že to bol podvod. Ja som vtedy natáčal videa, o čo sa hrá a že jak sa porušujú právne povinnosti. Viete, ako Matovič vyzýval a strašil ľudí, že keď nepôjdete sa dať očkovať, tak vám zobereme zdravotnú starostlivosť a aj darmo platíte, dávky, zdravotnej starostlivosti, ale keď ste sa nedali očkovať, tak vám slovenské zdravotníctvo neposkytne zdravotnú pomoc, hoci podľa ústavy máme bezplatnú zdravotnú. Čiže on páchal trestný čin na tlaku, priamom prenose pred celým Slovenskom. Doteraz nie je stíhaný. Čia je to vina vaša? Moja? Nie. Keby som bol ja generálny prokurátor, tak na druhý deň alebo večer toho dňa urobím tlačovú konferenciu a dám pokyn na jeho trestné stíhanie. Tak ako darmo ty si premiér, ty nemôžeš páchať trestnú činnosť. Pokiaľ ide o 363, tu treba povedať zase, že kto
útočí na 363 a prečo? Hej? Paragraf 363 trestného poriadku, teda aby sme to pre ľudí ozrejmili, že ide o ustanovenie, na podklade ktorého generálny prokurátor, keď sa na neho obráti či už obžalovaný, teda obvinený v tejto fáze, alebo poškodený, má právo zrušiť nezákonnosť. Toto ustanovenie trestného poriadku je nutné a potrebné a poviem prečo. Keď sa deje nezákonnosť, to je jedno, či to je nezákonnosť na Ficovi, Kaliňakovi, Výbochovi, Lipšicovi, alebo Hambálkovi, alebo kohokoľvek sa deje nezákonnosť, tak je potrebné, aby generálny prokurátor takú pravomoc mal, aby okamžite nezákonnosť odstránil, pretože keď tú nezákonnosť neodstráni, ona na seba nabaluje ďalší proces, vec sa dostane až na súd po 2-3 rokoch, dajme tomu, pravoplatným spôsobom. A či už prvý alebo druhostupňový súd práve kvôli tejto nezákonnosti páchateľa oslobodí. Čiže to je v prospech páchateľa, keď sa taká vec stane. Pretože potom Slovenská republika, aj vy, aj ja, musíme mu platiť odškodné. Čiže aj v smere rýchleho zákonného objasňovania trestnej činnosti a postavenia páchateľa pre súd zákonným spôsobom je ustanovenie paragrafu 363 potrebné. Lebo tá nezákonnosť potom beží 2-3 roky a ten páchateľ, hoci môže byť páchateľom skutočným, nakoniec bude oslobodený, pretože nezákonnosť nebola odstranená hneď v úvode. A také tupiny hovoriť o tom, že tým, že tu existuje 363, trošku sa tomu rozumiem. Len vyše 40 rokov som len toto robil, trestné právo. Fakt sa tomu trošku rozumiem. Expertom nie som. Ako fakt nie som expertom. Veď to je toto ako skutočne bezvedomie, že odborníkom zostáva rozum stať. Ako fakt. Veď toto je prospech páchateľov. Lebo nakoniec bude oslobodený a my budeme. A ešte tým, že Žilink, toto mi teda ušlo z pamäte, preto som nemohol nadviazať na to, že Žilinka zasahuje do rozhodovacích procesov súdov, že súdy nemôžu rozhodovať o vine a treste, teda o vine. No ale však Žilinka nerozhoduje o vine, ani nebere právomoc v budúcnosti trestným senátom rozhodovať o vine. Generálny prokurátor o tom nerozhoduje. On len zruší nezákonnosť, aby tá vina mohla byť zákonným spôsobom objasnená. No ale viete, ako keď diskutovať o tom bude ako kto, Remišov a Šelík, Jasne. No ako nechcem ako nikoho urážať, alebo politici, ten taxikár z Toronta, ten advokát Baránek, Baránik. Áno, Baránik. Čo sa v práve neuživili, tak museli zrobiť taxikára. Ale spomenuli ste meno Hambálek. Je to známy prípad Slováka, ktorého vlastne pripravili o majetok a označili ho za proruského nepriateľa Európy, teda ako proruského trola, alebo ja už neviem, ako ho správne pomenovať. A vlastne ja som s ním robil rozhovor, takže viem o tom priamo od neho niečo. Myslíte si, že Slovensko malo urobiť niečo, aby sa ho zastalo, aby nepripustilo takýto stav? Dobre, že to rozprávať. Ja Hambálka nepoznám, ja v živote som sa s ním nestretol. Keď sa toto stalo, som bol v Chorvátsku na dovolenke v Zadari. Ale som si dal tú námahu a natočil som osobitné video. A tu je parketa koho? Pana Žilinku. Hambálek bol okradnutý o majetok. Pritom máme Európsky dohovor o základných ľudských právach a slobodách, aj Chartu EÚ, aj Slovenskú ústavu, že nemožno odňať majetok.
Oni mu odňali nezákonný spôsob. A generálny prokurátor, keď sa toto dialo a v Rade EÚ bol Heger, veď som o tom natočil video, mal okamžite generálny prokurátor začať trestné stíhanie Hegera za okradnutie Hambalka, lebo hlasoval za. Čiže zbavili našeho občana neústavným, nezákonným spôsobom majetku za aktívnej účasti v tom čase predsedu vlády Hegera. A Žilinka nič. Zajtra sa môže vám stať, že vám vykradnú majetok alebo záhradu. A keďže to bude politicky exponovaná osoba, ktorá nebude chcieť vyšetriť túto trestnú činnosť, no tak Žilinka nebude trestne stíhať. Niet právneho titulu ani v našej ústave, ale ani v európskej legislatíve, že by mohol byť niekto zbavený majetku. A keby aj oni prijali v rozpore so svojou legislatívou európskou nejaké nariadenie, smernicu negatívnu voči Hambalekovi, ktorú aj prijali, keďže je v rozpore s našou ústavou, na našom území neplatí. Smernice a nariadenia EÚ sú nad našimi zákonmi, ale nie nad našou ústavou. Čiže Hambalek bol okradnutý a zase príde čas, kedy budeme ťažko platiť mu všetku škodu, pretože on, keď podnikal a tak ďalej, tam si neviem ja teraz ani predstaviť ten rozsah tej budúcej náhradnej škody vyčíslené, ušlý zisk a tak ďalej. To si neviem predstaviť. Ale za asistencie Žilinku je. Toto sa deje. Takáto nezákonnosť. Takže podľa vás teda, alebo teda podľa práva... Presne tak, nie podľa mňa. Podľa práva. Áno, opravil som sa. Takže podľa práva mal generálny prokurátor začať trestne stíhať. Samozrejme. A mal zasiahnuť všetkými možnými právnymi aktami, aby sa mu to, čo mu zablokovali, a kto mu zablokoval, a kto ho okrádol, týchto mal všetkých trestne stíhať. Tak to by som urobil, keby som bol vo funkcii generálneho prokurátora. Mňa nezaujímajú vaše hry a už vôbec nebavme sa o tom, že v zmysle aj európskej legislatívy, aj našej ústavy má právo na názor. A on keď povie iný názor na udalosti, ktoré prebiehajú na Ukrajine, a keď on odmieta byť rusofóbom, tak veď predsa to je sloboda prejavu. Tak ako... No, to je zase bezvedomie. Dostali sme sa do priestoru Európskej únie. Povedzte, ako je to možné, že už teda z čias covidu, keď začala akože pandémia covidu, ako je možné, že všetci sa tak zosynchronizovali? Myslím, vlády jednotlivých krajín, mocní jednotlivých krajín, že proste išli tak, ako podľa napísaného scenára jednotného všetky krajiny, a dokonca nielen v Európe, ale čiastočne aj vo svete. Ako sa im toto mohlo podariť? No pozrite, tak farmaceutické spoločnosti, to je kapitola sama o sebe v celom svete a ona koncentruje vo svojom vlastníctve úžasné množstvo peňazí a koncentruje aj vplyv, aj politický, aj bankový. No a cez peniaze, hovorím korupčné peniaze, dokázali urobiť to, čo urobil. Vychádzajú na povrch jednotlivé prípady, ako boli skorumpovaní konkrétni členovia, či už v Afrike, alebo zoberte si v Európskom parlamente, Uršula. Neviem, ako sa volá tá policajná agentúra v rámci EÚ, začína stíhať a Uršula a Európsky parlament nechce vydať dôkazy. Čiže právne bezvedomie je aj tam. No čiže toto je... No, a toto je enormný biznis a peniaze, ktoré do toho išli, ale tu sa zase dostávame do problematiky nového svetového poriadku, Schwab, Attali a spol, to Svetové ekonomické fórum, čo bolo v Davose, ich úlohou je znížiť populáciu, aby na planete Zem
na planete Zem bola nejaká riadiaca elita a potom obslužný materiál možno maximálne 1 miliarda, takže to ide v týchto cieľoch a v týchto plánoch celá pandémia. A evidentne znížiť stav populácie. No, si zoberte Bielorusko. Bielorusko nezaviedlo nič a najnižšiu úmrtnosť má. Čiže už samotné Bielorusko je dôkazom toho, aký tu bol kardinálny podvod, ktorý mal mať aj ekonomické dopady, zlikvidovať drobnú a strednú vrstvu, lebo si zoberte, títo svetoví hráči, ktorí nový svetový poriadok nemôžu tolerovať drobnú a strednú vrstvu, lebo z tej drobnej strednej vrstvy kapitálu každý má maličko, ale v celkovom súhrne je to veľké množstvo kapitálu a oni to nevedia ovládať. Takže túto vrstvu potrebovali zlikvidovať a aj znížiť jej stav a ich majetok, kapitál prevzala úzka skupina, ktorá je na vrchole ekonomického riadenia svetového. Zaujímavá situácia bola aj v Číne. Keď si vezmete, že 2 roky tam boli nulová tolerancia covidu, ako to oni nazývali, išiel im dole priemysel, životná úroveň, všetko a zrazu v jednej chvíli povedali koniec, žiadne rúška, žiadne opatrenia. Nakazilo sa v priebehu 2 týždňov ľudia, ale proste tak ako chrypky a Čína ide ďalej. No, ako je možné, že takáto veľká krajina sa dá takto oblbnúť? No, takto, tu treba ísť hĺbšie do svetového riadenia a nadnárodných štátnych štruktúr, veď aj ale predsa len tá Čína je taká... Čína, ako nastupujúca nová svetová ekonomická veľmoc bola spriahnutá s dominanciou dolára a naviazaná na anglosasov a riadiace banky, Medzinárodný menový fond, Svetová banka a americký Fed. No a preto aj Číňania museli určitým spôsobom kopírovať túto situáciu, lebo ich ekonomika je naviazaná na americkú a anglosasku. Vidíte, že pre Rusov v budúcnosti, pokiaľ ide o osamostatňovanie menovej zóny rublovej, je to ľahšie ako pre Číňanov. Ale to už sa dotýkam ďalších vecí. Dominancia dolára a Pax Americana končí, nastupuje rublová zóna, rupia, nastupuje v svetovej ekonomike čínsky yuan a tiež regionálne meny. Vidíte, že Brazília uzavrela menovú zmluvu s Argentínou, už sa tam pripája Kolumbia, Paraguaj, Peru a Kuba s Južnou Afrikou a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že Čína darmo, ako je veľká krajina, aj svetová ekonomická, ale zapadala do celej koncepcie svetovej ekonomiky a do doterajšieho riadenia sveta ekonomického bankármi, finančníkmi. Ich moc teraz evidentne padá, to ste videli v Davose, kde teda Rusi neboli, Číňania tam mali nejakého len námestníka a tá celá koncepcia sveta, anglosaska, riadenie sveta jedným národom, ktorý ovláda ostatné národy a zotročenie človeka človekom postupne je civilizačne nahradzaná euroázijským svetom, do ktorého spadá Rusko ako nastupujúca globálna svetová veľmoc v spolupráci s Čínou. Vidíte BRICS, Čína, India, Brazília, Južná Afrika, teraz tam pristupuje Irán, potom Šanghajská organizácia spolupráce, juhovýchodná Ázia, Rusko. Čiže tie dominujúce svetové štruktúry ako G7, G20 upadajú. Pán Harabin, nemáte pocit, že fašizmus sa opäť vracia na scénu? No, nie, že sa vracia a nie, že mám taký pocit, ale je to tvrdá realita. To je
tvrdá realita udalostí na Ukrajine nám ukazujú dôkazne, hej, ako aktivity fašistických jednotiek, Azov, Ajdar, hej, jednotky Edelweiss, tí zajatí vojaci. Celý rad videí je, kde teda sú ukrajinskí vojaci s hakovými krížmi potetovaní. Vidíte, že bežne sa tu aj na Slovensku Čaputová, Heger zdravia pozdravom Sláva Ukrajine, veď sa môžu za chvíľu zdraviť pozdravom Heil Hitler. To je takého istého významu symbolického. Ten pozdrav si zoberte, ale napríklad aj v riadiacich štruktúrach Európskej únie. Veď Scholz, jeho starý otec, bol práve na Ukrajine a v tých tylových jednotkách učil Ukrajincov vraždiť Rusov, Poliakov, Židov. Hej. Ursula von Leyen, jej starý otec, bol vo fašistických štruktúrach v Česku počas protektorátu. Veď Dudov starý otec, bol osobný kamarát a priateľ Banderu, a v jeho ochránke. Tusk, jeho starý otec, slúžil ešte vo Wehrmachte, nie v poľskej armáde. Vo Wehrmachte 4 ministri nemeckej vlády, potomkovia tvrdých nacistov, nejaká Kaja Kalas v Estónsku, tiež potomok fašistického SS-áka v Estónsku. Čiže tu je určitým spôsobom obroda fašizmu a preto oni sa stávajú k udalosťam na Ukrajine tak, ako sa stávajú. Hej. My vám to vrátime, hej, Slovanom, ktorí ste vyhrali vojnu. Hej, a Rusko a robia z Ruska agresora, pritom vieme, aká situácia bola, vieme, hej, že čo sa stalo na Donbase. Vieme, že boli uzatvorené Minské dohody. Minské dohody kto garantoval? Nemecko Merkelová, Francúzsko Hollande, Ukrajina Porošenko. Rusi neboli garant dohod. A tam boli stanovené jasné podmienky, že dostane Donbas autonómiu. A namiesto toho oni vyzbrojovali Ukrajinu. Ukrajinci už vtedy tento režim, ktorý nastúpil, bol nacistický, pretože tam bol na Majdane puč. On bol ozbrojeným spôsobom dosadený tento režim neústavne a zavraždil vyše 14 000 starcov, žien a detí na Donbase. Západ nehovoril absolútne nič. Nič. A pritom Minské dohody, veď zase relácia o práve, sa stali súčasťou medzinárodného práva, pretože ich schválila Bezpečnostná rada. Čiže bol povinný ich dodržiavať každý na planete Zem. Nie, nič sa nestalo. A oni sa ešte chvália. My sme potrebovali vyzbrojiť nacistov. A teraz sa čudujú, že čo včera Putin v prejave povedal, že v podstate povedal to, čo už viackrát. Neakceptovali ste naše bezpečnostné záruky, dali sme vám ultimátum, neakceptovali ste. My máme právo na existenciu. Pre nás planéta Zem neznamená nič, keď na nej nebude mať miesto Rusko. Čo je normálne u každého. On toto povedal a tým pádom povedal, že pozastavujú účasť v zmluve STAR. A všetci sú teraz, celí západňari sú v panike. No ale však ako Rusko má právo jednoducho brániť sa, keď nie sú akceptované ruské bezpečnostné záujmy. Viete si predstaviť, že by Rusi dodávali, tak ako Američania to robia, že by Rusi dodávali zbrane do Kanady, do Mexika, na Kubu, do Nikaragu. Viete si toto predstaviť? No veď bola kvôli tomu kubánska kríza. No, keď sa a potom museli stiahnuť a tak ďalej. Hej? No, tak toto by sa netolerovalo. Oni vraždili Srbov bez rozhodnutia Bezpečnostnej rady, Iraku, v Sýrii. Čo robili? Kto prvý vraždil civilistov? Hirošima, Nagasaki, Amerika. A oni chcú vytýkať Rusku
že Putin zasiahol na Ukrajine. Veď Putin bol nutený zasiahnuť. Veď tam bola pripravená operácia, keby nebol zasiahol toho 24. Februára minulého roku, 25. bolo pripravených 170 000 cové vojsko, ukrajinské pod riadiacimi štruktúrami NATO a USA. Tak toto by tolerovala Amerika. Ale vidíte, v podstate, keď to sledujete, aj toto divadlo, čo teraz bolo, Biden, Áno, že bol v Kyjeve, aby urobil mediálny PRC, že sa stretol so Zelenským. To je asi takého istého charakteru, ako keď ešte Trump bol na tajnej návšteve v Afganistanu a už ohlásil, že odchádzajú odtiaľ a potom nakoniec Biden stiahol vojska. Čiže môžeme očakávať, že za chvíľu Američania akože vycúvajú. Američanom vyhovuje tento konflikt, lebo sa strieľajú Slovania, hej? Tak im to vyhovuje. A ničí sa infraštruktúra, zbranie a tak ďalej, ekonomika tým pádom trpí. Takže pre nich je to výhodné, lebo zaťahujú do toho celú Európu, či už západnú, či východnú, no a tým pádom oni na tom bohatnú. Čas nám veľmi rýchlo beží, takže posledná otázka, pán Harabin. Aký mechanizmus, to je téma tiež, ktorá ľudí teraz momentálne veľmi zaujíma, aký mechanizmus by sa musel spustiť, aby slovenskí občania išli bojovať na Ukrajinu? To znamená, čo by sa muselo stať? Pozrite. História, ako určitým spôsobom ma baví, preto som išiel na právo, lebo tam boli skúšky z dejepisu, ináč by som nebol nikdy šiel na právo. My ako vieme dozadu, Slováci nech už boli v zostave akékoľvek štátoprávnej, či to bolo Rakúsko-Uhorsko alebo Slovenská republika počas druhej svetovej vojny, keď boli vyslaní na vojenskú konfrontáciu proti Rusom, na 90% prešli na stranu Ruska. Sledujete situáciu aj nálady u nás, nie tie preskumy, ktoré robí Globsek, pretože takých preskumov aj vy si môžete urobiť aj ja. 80% obyvateľstva na Slovensku je proruských. Ľudia vidia, ľudia nechcú konfrontáciu s Ruskom. A ľudia sa pamätajú. Kto nás oslobodil? Nemci? Američania? Francúzi? Briti? Nie. Vojska Červenej armády oslobodili Slovensko a zachránili slovenský národ. Zachránili. Lebo my vieme, čo plán Barbarossa a tak ďalej. Zlikvidovať všetkých Slovanov. Čiže Slováci majú dostatočnú historickú pamäť a zoberte si len takúto situáciu. Samozrejme, Globsek a spol sú z toho zdesení, z týchto nálad, proruských, alebo ani ich nenazývajme proruských. Nie antiruských. Áno. Asi tak. No, tak teraz len pokiaľ bola tá akcia do konca januára v súvislosti s odmietnutím nástupu vojenskej služby z titulu ústavného práva založeného na výhrade svedomia a náboženskom presvedčení. Akože oficiálny mainstream zverejnil, že 40 000 ľudí odmietlo. V skutočnosti je to 400 000. 400 000 zverejnili, len 40 000. Aj tak ten údaj 40 000 je oproti predchádzajúcemu roku veľmi vysoký, lebo vtedy bolo v roku 2021 len 1000. Čiže tu je prieskum, aké sú nálady obyvateľstva. No a keby aj pomenili legislatívu, lebo ľudia majú v tomto smere ako strach, lebo vidíte, že títo podpindosníci, oni teda sú tak držaní, jednoducho, že oni sú nepričetní, tak oni zmenia legislatívu a zrušia, všetky výnimky, a nie je vylúčené, že v tomto smere urobia nejakú mobilizáciu, pretože toto, čo sa deje tam, to treba zase na rovinu povedať. Mossad zverejnil, že na ukrajinskej strane je 176 000 mŕtvych.
Čiže vojaci chýbajú a vidíte, ako chytajú Ukrajincov po celej Ukrajine násilným spôsobom vo verejnej doprave a ich mobilizujú na front. Podľa toho istého zdroja Mossad ruských vojakov je 20 000 mŕtvych. Ale ešte je 8 000 žoldnierov mŕtvych, Poliakov, Američanov. Podľa iného zdroja je na ukrajinskej strane už 250 000 mŕtvych. Lebo ten zdroj Mossad, on hovorí 176 000 iba zaregistrovaných mŕtvych na Ukrajine. Čiže ten nehovorí o mŕtvych, ktorí sú pochovaní na ruskej strane, ale ukrajinskí vojaci. Anglosasom vyhovuje, že sa Slovania strieľajú. Veď vidíte, že Anglosasi čo vyrobili? Anglosasi vyrobili konflikt na Balkáne a dosiahli, že sa strieľali Srbi a Chorváti. Tu treba vyzdvihnúť v tejto spojitosti, pokiaľ ide o tieto udalosti, genialitu Klausa a Mečiara, lebo tie tendencie tu v 90. rokoch boli rozoštvať český a slovenský národ. Že títo to pochopili aj z už registrovaním udalosti na Balkáne, že o čo ide Anglosasov, rozoštvať Slovanov, aby sa znížil ich počet cez vzájomné ozbrojené konflikty. A vidíte, ultraliberáli a slniečkári a Anglosasi doteraz mediálne linčujú Klausa a Mečiara za to, že sa im tento cieľ na našom území nepodaril. Pán Harabin, na úplný záver, čo by ste poradili v 3 vetách alebo 4 Slovákom? A čo majú teraz robiť? No, Slováci jednoducho majú povinnosť zachrániť seba, svoje rodiny a svoj štát. A nepočúvať úkor nacistov a elity momentálne, ktorí držia moc, či už je to na území Slovenska, alebo skorumpované elity v európskych štruktúrach. Mojím dnešným hosťom bol významný slovenský právnik, pán Štefan Harabin. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu. Dovidenia. A opäť sme sa rozprávali bez cenzúry.